Už sa ľudia, zase som tu ja, ideme si zase po tretíkrát zahrať Ward 2. Ideme na to. Mám novú mapu. Novú mapu mám ľudia. No tak ani asi nie. Samozrejme, ja neviem, ja som túto zbraň musel osať zadarmo. Ja som takúto zbraň, ty kokos ľudia, ja som takúto zbraň ešte ani nemal, chápete? Ja som ho dostal na za free. To si robíš? Počkaj. Počkaj, to je táto? Oh shit. Do prdele. Reálne, kamo, ja som mega rád, keď mám touto dobrú. Tak. A koľko uberá? Asi veľa. Počkajte na chvíľku, len si vás stopnem. Učujem nejakú streľbu. Ale ja sa bojím trošku aj. Ja viem asi, ako to je mapa. To si nebude moja zbraň. Počkaj, nie. Tyrilka má moja zbraň. Kámo, to je úplne silná zbraň toto. Chápete to? Mikrofón mi padá. To je primitívny. Počkaj, ja sa koukám hore na šipky a... Takže mňa typečok sejmu. Typečka tam musíme sejmnúť. Počkaj, ja musím len niečo. Nie, to musí byť moja zbraň, toto v tom páde. Real, toto musí byť kámo moja zbraň. Headshot. To je... Dobre. Sperem si naozaj by som rýchlo. Close. Počkaj. Kamarálne, on má aj brokovnicu. Máš brokovnicu? Ale ja som si to v tom vade zbraň tu musel kúpiť. Aha. Počkaj, tam je snajper. Není tu? Dobre. Tak baráško je dole. Hádam chcípol. Mám špinavý mikrofón, dočkajte. Nezabil plyn. Aha. Ne. Proste ne. Dobre, ale nie. Kde po mne tam bať strieľal? Bro, čo to je? Dočkajte, ale teraz si skúsime zmeniť mapu. Že... Či ako to je proste naozaj, či to má zbraň, ale... Áno, kamo! What the hell? Počkaj, pozrieme sa tuto. Real braško.
To je ona, kámo. Ja mám vlastnú zbraň. Ja mám konečne vlastnú snajperku. Silnú, mega silnú, brachu. Chápete to? Chápeš to, ty áno? Ty čo na mňa kúkaš, chápeš to? Chápeš to? Ja nie. A keď to mám točiť zase War 2, tak mi dajú odber a like a napíš do komentáru, že áno, a keď mám natočiť niečo iné, tak napíš, že čo. No reálne, ale tá snapka je dosť silná. Ja mám to za akékoľvek logo budem snapiť. Bacha. Bum. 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 Čo ti šíbe? Wow, one shot, one kill, kámo, ale čo to mi to som hodil? Popravde... Bang, to máš. Prečo nemôže chcípnúť? Co potrebujem nahelovať? Ale, niekto to si tu zdrhá. A nebrze niekto typeček, vole. Typeček proste. No nebudem horeť, ja sa nechcem. Nechcem kam zhoreť. To je... Kamu môžeš umrieť? One shot, one kill. Two shot, one kill. Kámo, chcípni! To si robíš prdel. Mám lokácie, kde sú ako všetci. Aj toto kôčiš a gangster. Pojem s tebou kôčať. Lebo mám asi mega silnú zbraň. Reálne, ty kokos, jaký one shot, one kill. Ty vole, ma odstrelili. Ja mám RPGčko, ale ja ho odhodím. Ja ho popravím. Prečo som zabil sám seba? Ja som vojak ak hoba do ty kokos, zabijem sám seba. A hádžem ti ten granát. Ja nechcem zabíjať mojich, ale tých oných. Oných sračov. Bum, ja som skrytil ľudia za stromom a odtiaľ toto každého zabijem. Kamo, reálne, ty vole, to je dobré. Ja koľko kilov dávam? Veľa. Čo to je? Ja vlastne mne aj dneska prišla nejaká správa, že nie je zbraň alebo niečo za free, tak som ju dostal. Granátu. Saturday, prečo povedali Saturday? No. Pekne to hodili, vôbec si to neviem prejsť. Kamo. Dobre, berem si nož, aby som bol rýchlejší. Run. Dobre, tak zberiem si túto zbraň. Odtiaľ to bude snajpiť, som blízko nich. Stávaj, ideš dole, vcípneš ako olej. Kamo.
Boom, one shot, one kill, hej. Pivtku. Aha. Ešte posledného dám do... Kamaráne, však som teraz... Tak nabíjaj sa. Chcem si vystreliť z RPGčka. Je to dobrý pocit, keď si niekto strelí z RPGčka. Jej, vyhrali sme. Super. Jaký odonknutý bonus? XPčka, jaké XPčka? Jaké XPčka? Mám moc blízko úst mikrofón. Oh my god. Kamo, ja som dal double kill? Jak som mohol dať double kill? Mám peniaze z toho, no dobré, nič moc. Open, otvorím si box. To musím srať. Come on, questy. Nič moc. Tu hore mám zafný niečo. 600. To je pekné, že 600. Úplne veľa. Je tu nejaká zbraň za 1000, by som si ho kúpil. Neviem, ja s takými to moc nestrieľam. Počkaj, zase mi začínalo ako ľúbiť táto zbraň. Dobre, to je pekné. Fú. Málo zbraní na výber. Dobre, mňa to nezaujíma. Chcel by som za peniaze, ale nemôžem utratiť peniaze. Ideme hrať. Kamo, už niekto spáli do nášho okna. Kto páli do nášho okna? Prosím vás, prestaňte. Čakaj, určite tam niekto bude. Dobrý deň, vykúkni. Ja som pripravený. Kamo, typeček, že snajpiť. Typeček sa normálne snajpiť s normálnou zbraňou. Kuk. Kamo. Fú. Niekoho sme veľmi naštvali. Že nás musí normálne Prečo tak veľmi to vedia strieľať? Kam to kto strieľa? Idem sa tam kúknúť. Bum. No. Pozor. Ja mám menej batérie ako 20%. To je pekné. Ja by som mohla, ale nemusím. Kámo, ľudia. To mňa niekto páli, ale ja neviem to. To tento. On je skrytý, on si myslí, že je veľmi skrytý. No a je, ale nie na dlho. Naši ho odstrelili. Pozor, vykukni. Poď sem. Mám pre teba granadír. Aj ty chceš granadír alebo hamburger? Ty chceš granadír alebo hamburger? Bum. Sakra. Ja nechcem granadír. A nedajal to, hej? Ja som Sigma. Ja som Vata Sigma.
je baka. Ale keď mi sa niekto dojde do tohoto domu. Tak prisahám, že ma to odstrelí, keď niekto dojde do tohoto domu. Ja som aj total sniper. Dobrý deň. Ale... Nej, choďte preč, choďte preč. Choď preč sa tam. To je úplne diera. Nedalo sa. Kamo, keď ich tam bude veľa, ja ich odstrelím. Mrzí som si. Dobre. A zabili sme sa dvaja. Poď sem. Ja sa troši Lilinka len bojím, ale nie je zase moc. To je na nejaký čas podľa mňa zbraň. Yes, vyhrali sme ľudia. Na dnes by to mohlo byť všetko. Daj like, odber a čus pri nových videách.